Neustály rast populácie, zvyšujúci sa dopyt po potravinách, limitovaná orná pôda, časté klimatické zmeny, znižujúca sa úrodnosť a výživnosť pôdy, či silnejúci tlak na kvalitu a bezpečnosť potravín. Budúcnosť je už teraz plná víziev a našou odpoveďou je moderné a environmentálne šetrné poľnohospodárstvo. Tým spoločnosti Agrobiosfér prichádza s efektívnymi riešeniami pre pestovateľov, ktoré sú šetrné k prostrediu a zároveň skvalitňujú úrodu. Pracujem v rastlinnej výrobe takmer 40 rokov. V našom poľnohospodárskom podniku pestujeme obiloviny, olejniny, krmoviny, kukuricu na zrno. Sme svedkami meniacej sa klímy. To je prudké striedanie teplôt, nedostatok zrážok a veľmi horúce letá, ktoré spôsobujú stres rastlín. V snahe zefektívniť proces pestovania kladieme dôraz osobitne na pôdu a pestované plodiny. Zvyšujeme kvalitu i kvantitu úrody, a to bez negatívneho dopadu na životné prostredie. Naším cieľom je podporiť rast, ale i odolnosť rastlín voči suchu, chladu, mrazu či chorobám. Prípravky na prírodnej báze eliminujú dopad klimatických zmien, zvyšujú využiteľnosť živín a taktiež obohacujú pôdu o organickú hmotu. Tieto prípravky na rastlinnej bázi napomáhajú kvitnutiu, násade kvetov, násade plodov a vylepšujú rast a vývin koreňovej sústavy. Spoločnosť Agrobiosfér poskytuje inovatívne riešenia a poradenstvo v oblasti výživy, stimulácie a ochrany rastlín. Prvoradou pre nás je starostlivosť o zákazníka s cieľom zvýšenia úrody, kvality i návratnosti investícií. Agrobiosfér. Pestujeme v súlade s prírodou.